Hlavnou témou posledného zastupiteľstva Trenčianskeho kraja pred voľbami do vyšších územných celkov bolo stredné školstvo v správe kraja. A som veľmi rád, že sa nám potvrdila tá, a v dobrom potvrdila tá dlhodobá štvoročná práca, pretože v súčasnosti má v systéme duálneho vzdelávania Trenčiansky samosprávny kraj 600 žiakov, a čo je veľmi dobré, všetkých 20 stredných odborných škôl z zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja je zapojených v systéme duálneho vzdelávania, čiže majú túto zmluvu. Napriek tomu, že nemáme žiadnu automobilku, ako majú okolité kraje, je to naozaj veľký úspech a myslím, že aj to hodnotenie stredných odborných škôl je naozaj na veľmi vysokej úrovni, pretože tá posledná analýza, to posledné hodnotenie INECO hovorilo o tom, že v prvej desiatke stredných odborných škôl sú až 4 naše stredné odborné školy zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takže ideme ďalej, chceme pokračovať v tomto systéme duálneho vzdelávania, chceme naďalej napredovať. Uplynulé volebné obdobie sa v Trenčianskom kraji nieslo v znamení zvýšených investícií do škôl, hlavne do ich rekonštrukcie a inovácie. Zároveň treba skonštatovať, že Trenčiansky samosprávny kraj je dlhodobo od svojho vzniku lídrom v oblasti racionalizácie a optimalizácie, čo však spôsobuje v hraničných okresoch častokrát problémy, a to preto, lebo kým Trenčiansky kraj racionalizuje, optimalizuje, stanovuje kvóty a počty detí, ktoré sú prijímané do všeobecno vzdelávacích študijných odborov, ale aj do učebných odborov, tak v rámci iných krajov sa tak nedieje, a preto hlavne hraničné okresy, ako príklad môžem uvieť Partizánsk alebo Bánovce, sa musia vysporiadať s tým, že sa v Nitrianskom samosprávnom kraji neracionalizuje a neoptimalizuje, tak veľa detí odchádza aj z Bánovia, z Partizánskeho práve na stredné školy do Topolčian. Preto považujem za veľmi dôležité, aby v nadchádzajúcom volebnom období opäť poslanci a vedenie Trenčianskeho samosprávneho kraja pristúpili spoločne k tomu, aby štruktúra a široký diapazón ponuky odborov bol tak pripravovaný, aby v čo najväčšej možnej miere zohľadňoval potreby zamestnávateľov, a čo je ešte veľmi dôležité, aby Trenčiansky samosprávny kraj docielil svojou aktivitou to, že nielen my ako kraj, ale všetky kraje, ktoré susedia s Trenčianskym samosprávnym krajom, pôjdu touto istou cestou racionalizácie a optimalizácie. Potom zabraníme tomu, aby deti z hraničných okresov odchádzali do iných krajov, čo potom spôsobuje, že jednotlivé kraje, odkiaľ odchádzajú deti, majú menej finančných prostriedkov na svoj rozvoj, pokiaľ ide o stredné školstvo. Verím, že v budúcom volebnom období budeme úspešní. Pri systémových zmenách v školstve k zvýšeniu efektivity a ku skvalitneniu výučbového procesu museli poslanci schvaľovať aj nepopulárne kroky. Čo je asi najťažšie, aby sme napredovali ďalej v tom systéme duálneho vzdelávania, je možno presvedčiť tých rodičov, že byť alebo študovať na nejakej strednej odbornej škole nie je hanba, alebo nie je hanba vôbec si vybrať nejaké remeslo. To bude taká naša ďalšia vec, ďalší krok, ktorým chceme presvedčiť teda hlavne rodičov tých detí, aby nezabudli na tie remeslá, aby sa nehanbili dať svoje deti na tie učebné a študijné odbory, ktoré naozaj zamestnávateľa tu v Trenčianskom kraji potrebujú, a myslím si, že v tých najbližších rokoch práve tieto nedostatkové odbory, nedostatkové profesie, nedostatkové remeslá budú zaplatené viac. Dnes zastupiteľstvo schválilo rozšírenie zriaďovacej listiny v strednej odbornej škole Dubnica nad Váhom o to, že môže vyučovať aj vo väznici Vilave, čiže väzňov v trojročných učebných odboroch. Je to napríklad odbor stolár, elektromechanik a strojný mechanik. Takže vychádzame takýmto spôsobom požiadavkám aj vedeniu väznice a jednak aj väzňov, že počas teda výkonu odňatia trestu slobody sa môžu vzdelávať, môžu si urobiť ten výučný list práve v týchto troch odboroch, ktoré sú tiež nejakým spôsobom postradateľné na trhu práce. Kraj navrhol vytvoriť elokované pracovisko strednej zdravotníckej školy v Trenčíne, ktorá v kvalite výučby skončila v porovnaní s ostatnými v štáte medzi najlepšími. S účinnosťou od 1. septembra 2018 a so študijnými odbormi zdravotnícky asistent a učebným odborom sanitár tento návrh schválili aj krajskí poslanci.
Nemocnica v Bojniciach dlhodobo upozorňuje na nedostatok kvalifikovaného stredného zdravotníckeho personálu, preto sa Trenčiansky samosprávny kraj rozhodol pomôcť tejto situácii a na dnešnom zastupiteľstve poslanci schválili návrh na zaradenie alokovaného pracoviska priamo v Bojniciach ako súčasť strednej zdravotníckej školy v Trenčine. Čiže prakticky to bude vyzerať tak, že stredná zdravotnícka škola v Trenčine bude mať viac tried a reálne sa budú žiaci učiť v Bojniciach. V tých prvých dvoch rokoch pri externej forme štúdia navrhujeme blokový systém výučby teoretických predmetov na gymnáziu v Prievidzi, kde sú priestorové materiálne podmienky, kvalifikovaní pedagógovia, laboratória a samozrejme praktické vyučovanie budú mať títo žiaci priamo v nemocnici v Bojniciach. Popri tom sa samozrejme budú pripravovať aj priestory pre riadne denné štúdium, v rámci ktorého potom vo štvoročnom študijnom odbore sa budú pripravovať kvalifikovaní zdravotnícki pracovníci v odbore zdravotnícky asistent. Na základe 6% valorizácie tarifných platov pedagogických a odborných zamestnancov krajskí poslanci upravili znenie všeobecne záväzného nariadenia o financovaní základných umeleckých a jazykových škôl a školských zariadení, čím ustanovili zvýšené stupnice platových tarif zamestnancov pri výkone práce vo verejnom záujme. V rámci majetkových otázok schvaľovali poslanci návrh na zriadenie vecného bremena, ako aj prebytočnosť a zámenu majetku. Dobrou správou pre všetkých Trenčanov v tejto oblasti je najmä odstránenie nepotrebného teplovodného potrubia spred gymnázia Ľudovíta Štúra v Trenčíne, ktoré poslanci schválili jeho vyradením z evidencie majetku kraja formou fyzickej likvidácie. Z príležitosti posledného zastupiteľstva v tomto volebnom období sa župan poďakoval poslancom za spoluprácu. Chcem pri tejto príležitosti poďakovať všetkým poslancom zastupiteľstva Trenčianskeho samosprávneho kraja. Chcem poďakovať zamestnancom úradu Trenčianskeho samosprávneho kraja, ďalším riaditeľom, ale aj zamestnancom našich organizácií zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorých je 80, za to, že sme mohli ten kraj spoločne pohnúť ďalej v rámci tých kompetencií, ktoré kraj má. Naozaj ako prvé sme zastabilizovali financie, ekonomiku tohto kraja. Povypovedali sme veľa nevýhodných zmluv, zredukovali sme si náklady na obsluhu dlhu, ktorý, keď som nastúpil, bol vo výške 50 miliónov eur a veľmi pohode ho splácame a napriek tomu, že máme takýto veľký úver a splácame ho, vieme dať finančné prostriedky do stredného školstva, kde bolo naozaj nainvestovaných veľmi veľa peňazí a som rád, že Trenčiansky kraj je stále lídrom, čo sa týka systému duálneho vzdelávania. Je to viac ako 600 žiakov, ktorí boli prihlásení alebo sú prihlásení v tomto systéme duálneho vzdelávania a v tomto chceme ďalej pokračovať. Som rád, že tie rozhodnutia, ktoré sme urobili v roku 2014, čo sa týka zdravotníctva a troch našich nemocníc, viedli k tomu, že sme tieto tri nemocnice zachránili. Do týchto nemocníc išlo bezmála 20 miliónov eur za 4 roky, za toto posledné volebné obdobie a takýmto spôsobom sme zastabilizovali všetky tri nemocnice, čo sa týka investícií. Chceme v tomto pokračovať aj v budúcnosti, pretože ľudia v tomto regióne, v tomto kraji si zaslúžia naozaj kvalitné, dôstojné a hlavne dostupné poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Darilo sa nám aj udržať tie náklady, čo sa týka prímestskej autobusovej dopravy v normálnych rámcoch, pretože tie plány boli v minulosti oveľa vyššie, dávať väčšie finančné prostriedky práve na financovanie straty vo verejnom záujme pre prímestskú autobusovú dopravu, pre tie modré autobusy a som rád, že sa nám teda to nejakým spôsobom podarilo udržať. A čo je veľmi dôležité, som rád, že kraj sa stransparentnil. Naozaj za tie 4 roky sme boli najväčším skokanom na tom poslednom hodnotení pred 2 rokmi a ja pevne verím, že to hodnotenie Transparency International Slovensko, ktoré bude už o malú chvíľu, o pár dní potvrdí tento trend, že Trenčiansky samosprávny kraj zasa spravil ďalší krok a ďalší skok dopredu, čo sa týka transparentnosti samotného kraja. Čiže chceme, a som veľmi rád, že sa nám podarilo v strednom školstve systém duálneho vzdelávania, či sme mohli zachrániť nemocnice, ktoré boli naozaj na spadnutie a som rád, že
aj do tých ciest sa dalo za tieto 4 roky oveľa viac finančných prostriedkov, ako tomu bolo v minulosti. Len tento rok je to 5 miliónov eur, ale je to beh na dlhé trate, čo sa týka aj rekonštrukcie týchto ciest 2. a 3. triedy, pretože za 4 roky zrekonštruovať 1500 kilometrov ciest nie je v našich silách, ale za pomoci eurofondov a vlastne projektového riadenia, ktoré sme tu na župe zaviedli, sa nám podarilo získať veľmi veľa zaujímavých, dobrých investičných projektov práve podporovaných zo strany Európskej únie.